Prečo mama s guľami? Pretože strieľam, chytám ryby a mám guľa na veľa vecí, čo veľa ľudí nemá, ako napríklad aj včielky. A pred pár dňami mi sestra povedala, že to znie tak, ako keby som sa radila k inému pohlaviu ako ženskému. Ja som žena, mám prsia, mám funkčnú vagínu a všetko, čo k tomu patrí. Takže áno, som mama s guľami, ale z iného dôvodu. Mám synčeka a krásne koničky. No a toto ma viedlo k tomu, aby som založila tento kanál a inšpirovala veľa mamičiek, že život po porode nekončí tým, že všetky koničky idú do ústrania, čo na istý čas je pravda, že idú. No, dá sa fungovať aj naďalej v nejakom tom možno trošku obmedzenom režime, ale maminky, nezahoďme svoje koničky a svoj voľný čas len preto, že sa nám narodila rodina, naše detky, ale veďme ich k tomu, čo bavilo nás. U mňa je to streľba, ryby a u vás to je fitness alebo turistika alebo čokoľvek krásne, čomu ste sa venovali predtým. A tento kanál vznikol aj preto, aby som vás inšpirovala, že dá sa to aj touto formou a že život po porode nekončí a mení sa na úplne krásny a iný. Krásny večer vám prajem.